Hi, my name is Shokaku. Dobrý deň, druhýkrát. Nechcem byť úplne zlý, ale Shokaku budem zrýchlovať, dobre? Je tam plus jedna rýchlosť, pretože lietadlovky sú lietadlovky. Bude to trvať 500 rokov, kým niekam podolieta a niečo porobí. A samozrejme, replay je podstatný úplne akože k tomu, končakovi. Ukážeme si potom, čo sa dialo. Je osmičková lietadlovka medzi šestkami, takže ako same o sebe matchmaking proste hodne dobrý. Vidím, že tu krúžime jak krúžnica. No jo. Ohníky boli, ja to možno spomalím. Toto bolo hodne rýchle, ty vole. To som nevedel, že odkedy akože plus jedna rýchlosť robí takúto brutálnu rýchlosť. Fúha. Tak to bolo až moc rýchle, tak to spomalíme. To bolo moc. Každopádne Karolina chytila oheň. Dobre. Alebo tejto prelety, kým niekam dojde, možno budeme spomalovať. Čakaj, budeme sa hrať. Toto video sa budeme hrať s rýchlosťou. Niekam doletí. Sme odhalení. Niečo tu je. Albe Marle. Ja by som neviem, čo by som akože nejak extra komentoval k lietadlovej lodi, pretože lietadlová loď sama o sebe má proste nespornú výhodu v tom, že lietadlovka si dokáže na tie ciele doletieť na všetky na tej mape. Jediná vec na lietadlovke, ktorá je, sa treba naučiť, je v podstate to, že kedy a ako strieľať alebo dropovať tie výstrely, alebo dropovať, teda dávať tie výstrely. To je vec, ktorú sa naučíte časom, to znamená, viete, ako máte ďaleko predmieriť rakety, ako ďaleko máte predmieriť torped, aby ho trafila čo najväčšia časť torped. Takisto pod akým uhlom a z akej výšky zhadzovať tie bomby, to znamená buď máte tie bočné ala Nemci alebo hlavne teda Sovieti, pokiaľ máte samozrejme tie AP bomby pod akým uhlom, zasa z akej výšky, či je lepšie dávať akože z úplného doslova, že patrá úplne meter nad loďou alebo rovno hneď pri prvom zameraní z väčšej výšky, aby to malo ten prieraz. To sú veci, ktoré sa v podstate naučíte časom a hraním s tou loďou. Tým pádom, keď sa to už naučíte na jednej lodičke dobre, na lietadlovke, tak tým pádom už väčšinu lietadlovek zvládate v podstate dobre. Oni nemajú zase také veľké rozdiely, tam len rozdiel v tej výzbroji, že nie každá lietadlovka má úplne rovnaké tie letky, ktoré sú napríklad tie, ono sa zvolá bitevníky v tejto hre oficiálne, to sú tie letky, ktoré samozrejme majú nesú rakety. Nie každá loď to má rovnaký čas toho ako keby zamerania, to znamená on teda začne strieľať a napríklad tie Američania na to majú 5 sekundový delay alebo koľko sekundový, kým to reálne tie rakety vystrelí. Potom napríklad Nemci to majú oveľa kratšie, Japonci zase niekde medzi, zase inak to majú Briti. To sú také tie malé rozdiely, no ale v princípe je to hranie lietadlovek je také, že pokiaľ človek dokáže pozerať minimapu a pokiaľ človek dokáže používať mozog, tak tá lietadlovka je neskutočne silná. Neskutočne silná. Nemôžem povedať, že by lietadlovky boli fakt akože slabé. Neuveriteľne sú proste silné. Pokiaľ fakt človek je schopný vnímať to, čo sa na tej mape deje a dokáže s tou lietadlovkou úplne že správne letieť na tie ciele, lebo iná loď nemá v podstate na výber v úvodzovkách, to znamená každá loď je limitovaná svojim dostrelom. Lietadlová loď má v tomto tú nespornú výhodu, že lietadlovka fakt dokáže doletieť z jednej strany mapy na druhú. Síce jej to trvá dlhšie, že není to tak, že akože za 2 sekundy si všade alebo za 5 sekúnd a hneď tam dáš drob a hneď ideš znova. Trvá to dlho. Lietadlovky typu Roosevelt a spolu, kde tie letky sú mega veľké, tak tam samozrejme je obrovská nevýhoda v tom, že tá letka je nielenže pomalá, ale v podstate ako ty ani nemáš, keď už niekam doletíš, tak už ani nemáš veľmi šancu o telo odletieť, tam sa snažíš vydropovať celú tú letku a tým, že tam máš, či to dlhá bola, tým, že tam máš samozrejme tam je 25 alebo 30 sekúnd delay medzi tými dropmi, takže musíš niekde krúžiť, to znamená, nechceš byť medzi 5 loďami a chytať tie flaky a podobne. Sú, hovorím, také špecifika niektorých lodí, že není to úplne, že ľudia na to strašne nadávali, že je to strašne silné, je, ale len v prípade, že ťa nájde doslova osamoteného niekde, tak je rozvod super silný v tom momente, lebo tak samozrejme pre neho je 30 sekundový delay, pokiaľ nemusí letieť nikam inám len na teba a nikto iný okrem teba a ty nemáš nejaké Ačka tam není, tak tým pádom ako fakt doslova som na tebe vyzúri.
pokiaľ je vás tam viac, tak Roosevelt je v prdeli. Iné lietadlovky sú v podstate akože dobré. Japonci v tejto hre majú celkom proste tú výzbroj, aby som to... Tá myšlienka mala smerovať inam, ale ja to presmerujem teraz, pardon. Japonci ako hlavnú výzbroj používajú torpéda, kdežto Američania ako hlavnú výzbroj používajú hečkové bomby. Tam to, je, to vidíte aj tú silu toho, čo kto ako kde robí. Tie ostatné všetky veci, ktoré na tých loďkách majú, sú len do plusu. Japonci majú, dostali AP bomby, to bol rozdiel proti tomu, čo bolo predtým, kým to ešte bolo po starom, tak po starom samozrejme Midway mal AP bomby a Japonci neviem, či ich mali tiež, ale teraz rozmýšľam, či Japonci nemali hečka, ale tuším, že Hakuryu mala hečka aj vtedy. Midway mala APčka, oni to potom zmenili, že teda Japonci budú mať celá line japonských lietadlovek, bude mať AP bomby. AP bomby na jednej strane sú dobré v tom, že pokiaľ trafíte citadelu, citadela sa ráta medzi tzv. Ten nedohilovateľné damage, to znamená, pokiaľ človek dostane citadelku, tak to nemá šancu, aj keby mal na tej lodi dohilovať celé to, čo dostal do minusu to citadelou. To isté sú hity torpedami, sú samozrejme národy a lode, ktoré to majú v základe vylepšené, že majú teda buď vyššiu protitorpedovú obšielku, ale hlavne to healovanie, že dokážu to healovať viac percent aj z citadely, aj z torpeda. Preto tí Japonci dokážu byť veľmi, veľmi silní. To, čo na Japoncoch je také, také, aby to nebolo, že úplne, že OP, tak tí Japonci majú veľký problém s tými AP bombami. Na tie AP bomby je to veľký rozdiel oproti tým, oproti práve tým hečkovým bombám. AP bomby musia doletieť pod správnym uhlom, pretože inak urobia len taký malý, že bžuch, nedajú citadelu, tým pádom ten damage z toho náletu je absolútne minimálny a nikomu to nepomáha. AP bomby samozrejme proti DDčkám absolútne nulový efekt. Doslova to, že mu dáte možno 1000 damage, tak to je ešte s veľkým šťastím. A inak absolútne nie, preto tie hečkové bomby a tí Američania sú v tomto univerzálnejší pre mňa osobne. Samozrejme, je to tak akože lepšie, tí Briti s tými kobercovými náletmi, tak to už je úplná halus. Každopádne, to čo dokážete ale narvať tým Japoncom, pokiaľ správne nalietávate, pokiaľ správne doslova tie lode rektíte tými torpédami, čož úplne samozrejme, keď už sme na tier 8, najlepší rektálny efekt pre NMAka je Kaga, keďže Kaga je robená primárne torpedová a tá Kaga fakt tými torpédami dokáže vyvraždiť, ale že úplne že všetko, to je proste absolútny pain na tom mori. Kaga je preto jedna z tých akože najlepších lietadloviek, a keď niekto sa ma vždy na strane pýta, že chcem nejakú premiovú lietadlovku na osmičke, tak ako Kaga je určite tá jedna z tých volieb, ktorá je super. Býval neskutočne výborný Enterprise, ale Enterprise nejak pokafrali tie AP bomby, takže to není dobré. A Graf Zeppelin ja osobne som nikdy rád nemal, takže bohužiaľ, tam ja nedávam tomu veľa bodov. Ale tí Japonci práve s tými torpedami sú výborní, takže pokiaľ niekto používa tie skilly ešte, že plus ignorovanie torpedovej obšivky o ďalších 10%, vie nalietávať priamo na tie lode, tie bomby dopadnú proste bum, žuch, tu máš. Vidíš, toto je ten najlepší možný nálet, čo spravíš. Napališ tam 3 citadelky a ten King George sa môže len smutne pozerať, čo s tým spravil. A toto je práve to, že keď si naletíš pod správnym uhlom, alebo ti tá lodička ešte takto krásne zatočí, a tu už jediné, čo toto musíš robiť, je to RNG, jak ti tie bomby hodí. Videl si? Teraz zasa. Mali sme 3 priame peny, ale len jednu citadelu, čože škoda, a toto je práve tá nevýhoda tých AP bomb. Keď trafíš z tých troch väčšinou bomb, čo padajú 3 citadely, tak samozrejme jednak máš zarobené, jednak si spokojný a jednak ten, na koho si to hodili, strašne na strany. Pokiaľ ti urobí tá hra to, že tá bomba dopadne na časť lode, ktorá pod sebou nemá citadelu, alebo tá bomba ju nepenetrovala, tak to, že jej dáš len overpen tou AP bombou, alebo ten pen priamy, není úplne to, čo chceš. A tedy ten nálet fakt nemá ani takú silu, má veľký problém, ty tam letíš jak blbec, xx minút zameriaváš, aby sa tam dostal, snažíš sa ísť pod správnym uhlom, nakoniec to dopadne spôsobom, že je vybavené, hotové. Není to najlepšie, toto sú práve tie momenty. Aj s týmito lietadlami vidíš, musíš to mať zamerané úplne správne a presne. Toto sú práve tie momenty, kedy to je to, čo hovorím stále. Lietadlová loď ako taká není tak silná. Silný je hráč, ktorý ju má na hranu. To je základná poučka.
Žiadna, ale súhlasím s tým, žiadna iná loď v tejto hre nemá taký brutálny efekt na hru ako lietadlovka. Aj teraz tie hnusné ponorky nemajú. Pokiaľ je niekto fakt dobrý v lietadlovke a dokáže si presne pošefovať to, že vidím, že tu mám loď samú, tam mám loď samú, hen tam mám loď samú a dokážem ísť v podstate riešiť tie lode tak, ako to potrebujem, aby som vyhral, tak to je proste brutus. Tým, že tá lietadlovka neriskuje ani vlastné HPčka, kým tam doletí, to znamená nie je lietadiela, ale neriskuje HPčka vlastnej lode, hej. To znamená, ty nevystavuješ svoju lodičku v podstate teraz úplne mimo, to je zase... jedna fakt trafila citadelu, lol, tak to je halus. Tým, že v podstate ty nevystavuješ HPčka vlastnej lode, to znamená tvoja loď má 50 000 a tým pádom nikto ti ju, pokiaľ nesi v dosahu a není ťa vidno, tak tým pádom neriskuješ vôbec svoju loď. Čož iní musia riskovať svoje lode, pokiaľ chcú trafať nejaký damage. Pokiaľ samozrejme nehráme ako dedečka alebo ponorky, ktoré není vidno, no púšťa torpeda. Ale toto je práve to, že v tomto tá lietadlovka je silná, ale zase vidíte. Napríklad King George bol vzadu osamotený, my sme išli akože zbytočne na tuto na Nelson s Mexikom. Nelson do hory, a aj keď si dáva heal, tak možno ešte tie torpeda by ho mohli šupnúť, keďže Briti nemajú takú protitorpedovú obšivku. King George sa nám tam medzi tým dohiloval. Bohužiaľ, ja som to už minulo komentoval, že v týchto replayoch to zamriavanie ukazuje strašne špatne. Hneď doprava točiť na King Georgia, no. Tak. Tam sme trafili jedno torpedo na Nelsona, čože škoda. Kaga je spotnutá, nemá si malý Kagu. No, vidíš? Torpeda idú rovno, pri tom VR bol úplne brutálny. No. A tuto je. Sleduješ? King George proste osamotená, teraz si mal ešte viac si naletieť, toto neviem či... So šťastím sa ti aktivuje torpedo, no a ešte k tomu úplne rozhodené. To je škoda. Keď je lodička sama, tak rada do budúcna, počkaj si tých 5 sekúnd navyše, urob tú otočku o ten kilometr ďalej a ten efekt bude 100-krát lepší, teraz keby si ho naletiel a rovno zabil, bolo by to hneď na šupu. Takže to, čo som rozprával, je proste pravda. Pokiaľ niekto z lietadlovkou vyhrá dobre a vie si dobre akože postražiť minimapu a vie pomôcť tomu týmu, tak je neoceniteľná súčasť fakt toho týmu. A má obrovitánskú zásluhu na tom, že ten tým na konci vyhrá. Pokiaľ sú ľudia, ktorí tú lietadlovku doslova kašľú na to, nevedia sa orientovať na minimape a podobne, tak je úplne uprdele jedno, v akej lietadlovke sedí proste. Pre ten tým je to doslova, že 0 bodov. A potom hovoriť o tom, že lietadlovka ako taká samotná tá loď je silná, no nie. Pokiaľ v tom proste doslova sedí človek, ktorý nerobí tie veci správne, nemusí ich robiť najsprávnejšie, nemusí vám sadnúť RNG na všetkom. O tom je najlepší príkladom sú samozrejme nemecké lietadlové lode, ktoré majú AP bomby. A tie nemecké lietadlové lode samozrejme budú robiť presne to, čo vidíte, že ako náhle tie nemecké AP bomby, aj ten zameriavač, ktorý máte na tom mori, aj napriek tomu, že bude celý nalepený na nemecké lodičke, tak vám tá bomba spadne do mora. Jednoducho. Pohodíte to z najvyššej možnej výšky, aj napriek tomu nedáte citadelu. Zasa, hej, úplne zbytočné. Toto sú veci, ktoré proste tie nemecké lietadlovky na to trpia. U mňa osobne teda veľmi, neviem teda, či ja mám inak nastavený účet, ale proste je to tak. My sa to snažíme otočiť na Nelsona, keďže ten tú citadelu chytí určite. Ešte viac doľava si mal ísť, ešte kúšťok doľava si sa mal otočiť až potom ísť, ale on sa ti možno doplantá do toho. Vidíš, zase netočiť pomaly, čakať, no to je mŕtvý, bum. Tam to bolo perfektné nakoniec. Mierne pod uhlom zhodené, fajn. Je to trošku riziko, mierne pod uhlom sa hádžu tie bomby akože s rizikom, že tá bomba a to RNG bohužiaľ funguje také isté RNG ako na torpedách. To znamená, ty síce zhodíš bombu, síce terčík na lodi, ale bomba môže letieť v celom tom terči, môže dopadávať. A je to doslova že random. Neviem o tom, že je tu mechanika taká, že keď naletím zľava sprava, tak tie bomby dopadnú ako chcem. Alebo že každý tretí výstrel, že má to nejaký taký ten tu predpísaný vzorec, že teraz OK, 3-krát to padne dole a 4-krát to nepadne dole. Vidíš? Aj teraz. Citadela bola, to je chvála Bohu, teraz dovypínal to, čo vypnuté byť malo. To, čo sa medzi tým na tej hre udialo, je to, že enemáci úplne roztrhali náš tým. Jako, ostávajú im dve ponorky, dve dedečka, z toho je Asashio, čo je úplná nechutnosť. Asashio dokáže torpiť len bitevky a len lietadlovky, takže ten zrovna pre ňoho budeme úplne že primárny cieľ a ten je rovno pred našou loďou.
Čo ešte dá ako, ja osobne by som dávno utekal tam, kde stojíš, ale čo dávno utekal. Zrovna Asašiho mať do ksichtu, ty vole, sedieť lietadlovky, no to nechceš. Tam by som sa modlil, aby ten Harbinot dokázal zabiť. Mexiko samozrejme, to je bohužiaľ, to je potrava pre osmičkovú lietadlovku. Mexiko je extrémne, extrémne pomalé. A to proste, ako ne, že by nemalo nejaké Ačka ako americká bitevka, ale toto je presne to, čo sme sa bavili, zasa spomeniem tú kipinku. Ne, že by som na ňu myslel od rána do večera, ale včera bola presne o tomto debata na streame. A bavili sme sa skrz aj tanky a bavili sme sa skrz aj to, že ja som to povedal miliardokrát aj na streame, aj vo videách. Toto je presne príklad toho, prečo by mal byť matchmaking plus minus 1. Toto je absolútne, a to hovorím ako človek, čo hráva tie lietadlovky. A viem, aká je to nechutnosť, keď vyťahnem 10 alebo 11 a nájdem tam proste 8 alebo 9. Toto je maximálna nechutnosť, keď ty ako proste o 2-3 vyššia lietadlovka letíš na bitevku a tá bitevka s tým nemá čo robiť. Ona proste, ona doslova do písmena to Mexiko ako neurobi nič, ty on keby s to lietadlovko teraz odplával niekam úplne dopreč, tak ako to Mexiko nemá šancu, absolútne žiadnu, hej. A on teda s to lietadlovko pláva úplne na prd. Musím povedať, že ako zrovna s to lietadlovko ideš úplne smerom, kde by si ísť nemal. A Harbin ti zachránil prdel, pretože ti zabil hen toho Asašiho. Každopádne vy ešte kúsťok vyhrávate. Na Mexiko, zasa pod uhlom nalietávame. Vidíš, ten terček je brutálne veľký? No, a teraz mu to dopadlo na stred lode Citadela žiadna. Damage absolútne, že zas minimálny v úvodzovkách. Hej. Terč obrovitánsky, pretože nestihol domerať, alebo zamerať, neviem teda, či zameral, domeral, pretože to padalo na stred, ono to fakt v tom replaye vidno, aké by to nebolo zamerané. Musíš naletieť správne, to není, že ho bukneš, kde chceš. No, teraz spomaliť, domerať, je to asi zamerané úplne. Z minimálnej výšky pustená bomba, vidíš to? 6000. Ne, že by 6000 bolo málo, hej. Mesiac, čo si z nám zomrela, okej. Ne, že by 6000 bolo málo, aby sme sa rozumeli, hej. To není zasa, že nulový hit. Tam ide o to, že keby bola padla Citadela, Mexiko je mŕtve. A keď hráte, že ste dvaja na štyroch, tak ty nechceš jednu loď riešiť 5 minút. A toto je zase jedna z tých vecí, kedy hovorím, že tá lietadlovka zase v tomto tiež není úplne ultimátna. Lietadlová loď nedokáže niekoho zabiť. A, okej, tak už si 1v4. Lietadlová loď není tak silná, aby niekoho zabila na nálet. A je úplne jedno, ktorú lietadlovku vyťahnete. Neexistuje tu loď, lietadlová žiadna, ktorá dokáže na jeden nálet, to znamená jedno zhodenie, v podstate zabiť na ranu nejakú loď. Na to zabudnite. Toto je vec, ktorú hovorím pravidelne a často. Iné lode, to znamená krížnik, dokáže v podstate na ranu zabiť kľudne dedečko, keď to povedzme Venecia sapmi, existuje takáto vec, dokážeš krížnikom silnejším APčkami vypnúť iný krížnik takisto na ranu. Bitevky dokáže vypnúť krížnik na ranu, dedečka dokážu vytrpiť aj celú bitevku na celú jednu salvu, ale lietadlová loď žiadna nedokáže zabiť nejakú loď na ranu, ako ani omylom. To, že urobíš 5-6 preletov a niekoho povedzme dožuchaš a dofarmíš, je jedna vec, ale že by si na ranu doslova niekoho odpadl, keď nedetonuje, to je 0 bodov. Ty môžeš tak maximálne akože niečo v podstate akože požrať damage, môžeš povedzme, keď ti dobre sadne drop, tak môžeš to dedečko hodne poškodiť, povedzme hečkujem bombami fakt aj za 11 012. Na tom týre 10, povedzme, keď rátame tie top týrové lode, môže sa dvakrát ešte trikrát dotočiť, teoretická šanca, že by si ho na jeden nálet celého zožuchal, tu existuje. Realita je taká, že no neviem, či by som sa spýtal, koľko ľudí hrá lietadlovky, že dokážu jedným náletom z midwayu hečkovými bombami zabiť na šupu celé dedečko jedným náletom. Takže nie som si úplne istý, že takto to funguje, jediné čo viem je, že ostatné lode stále majú možnosť niekoho druhého zabiť akože durh. A tuto úplne nefunguje, každopádne stále platí, lietadlovka ako osamotená loď v tej hre má veľký potenciál byť proste úplne že top. No a tentokrát samozrejme sme nedávali Shokaku len tak, neže by tam bol Kraken, samozrejme Yuri dostal tú najvzácnejšiu možnú medailu, čo je v celé hre, a to je osamelý bojovník. Keďže ku koncu vlastne mu zabili Massachusetts a tá bola vlastne predposledná loď, predtým zomrel Harbin, ktorý mal medzi tým dva Krakena. A ostali tam na konci 4, Mexiko, dve ponorky a Kaga.
A keďže on, keďže on toho Mexiko zabil až potom, čo zomrala jeho Massachusetts, tak ostal 1-4. A tým, že dokázal zabiť to Mexiko a nezomrel za tú poslednú minútu, čo končila hra, tak doslova prežil a dostal tú najvzácnejšiu medailu, ktorá je v celej hre. Ja som povedal, že samozrejme, pokiaľ mi niekto pošle replay, kde je osamelý bojovník, tak to proste, aj keby tam bol damage 5000, tak to uverejním, pretože fakt táto medaila je niečo, čo ja osobne mám získané za tých 7 alebo 6 alebo koľko rokov trvá tá hra, mám získané, no, teraz nebudem klamať, 5 krát? 4, 5, 6, 7? Viac určite ne, viac určite nie. Jako to je tak raritná medaila, že ostanete 1-4 a tú hru vyhráte. Je úplne jedno, či utekáš na konci hry na kraj mapy, to je úplne jedno, jak to doklepeš tak, aby si prežil. Úplne kľudne sa to dá urobiť, v rankedoch to samozrejme by to mohlo fungovať tiež, ale v rankedoch samozrejme je to trošku iný brutál, že tie kepy sú väčšinou vedľa seba 3 alebo podobne, a keď sú 4 proti tebe, tak to väčšinou stínu prekepovať, kým je koniec hry. Skôr sa to dá na randome dostať, ale fakt mať 8-lového bojovníka je teda obrovitánska rarita, takže veľká gratulka k tej medaile. Ten výkon zo Shokaku samozrejme bol dobrý, bola to osmička medzi šeskami, takže tam zasa takisto ako s tým Vladivostokom predtým nemôžem povedať, že nemáš po farmenu veľkou ráži na tých lodiach. Ja teda lietadlovkár som, však to všetci vedia, že milujem tie lietadlovky, ale zase buďme úprimní, že fakt ako hrať o 2-4 vyššiu loď kokos v lietadlovky a dáva tam na prdol šeskovej bitevky, to je ako fakt je to nechutnosť, takže ako z tohto pohľadu fakt som chcem byť objektívny v tomto, že tá lietadlovka není brutálne silná, není brutálne OP, ale ako náhle v tom sedí hráč a vie, čo má robiť, tak tá lietadlovka je fakt jediná trieda lodí v celej hre, ktorá mu dáva okamžitú možnosť byť v podstate na celej tej mape a obhospodárovať de facto to, čo v podstate akože potrebuje ten tým v danej chvíli. Takisto, keď sa hrávali klanovky, dopoviem to pri tomto replay, a hrávalo sa aj s lietadlovými loďami, neuveriteľná, v podstate to bola akože doslova pobod pre tým, keď si ty vedel z toho lietadlovko, že ty nehráš na damage v rámci klanoviek, ty hráš na to, aby si svietil tie lode a hlavne, aby si našiel dedečka, keďže už to nefunguje ako po starom, že si naklikol stíhače, ktoré vyleteli samé, dal si ich rozprestieť po mapa, medzi tým si ich rušil s letkami, ktoré vedeli dropovať. A dneska to funguje tak, že ten stíhač tam ostane minútu, v prípade super lietadlovok 20 sekúnd. To znamená, že to dedečko v podstate veľmi rýchlo aj jednak vie zostreliť tie stíhače dole a hlavne nebude tak dlho spotnuté. To znamená, keď potom vypne Ačka, je veľmi ťažké ho aj dropnúť, pokiaľ teda ako fakt nemáme hečkové bomby alebo niečo, musíš tanovať niečo s tým dlhším ako keby dosahom, ako tie skákajúce bomby a podobne, keď nedropuješ na prvú lineu a nejdeš na RNG, že ho trafíš viacerým bombami a chceš naisto tomu dať veľký damage. To znamená, tam v tom prípade fakt funguje ten spot a keďže minule to bola taká tá debata a dokonca development block obsahoval lietadlovku, že podpornú sa to volalo a že chceli to dať do hry s tým, že lietadlová loď nebude robiť akože priamy damage, ale bude doslova dokáže znehybniť loď, hovorilo sa to, že stun je dokáže dať, lebo a malo to fungovať na princípe, že tá lietadlovka bude tým pádom brať svoj damage z toho, že pokiaľ nejakú loď vyradí v rámci toho, že pláva, tak ako náhle na tú vyradenú loď bude niekto strieľať, tak celý ten damage, ktorý bude v rámci toho vyradenia spravený na tej lodi, sa bude rátať aj ako damage tej lietadlovke, nielen tomu, kto ho urobí, ale aj tej lietadlovke, a z toho bude mať ona body. Neviem, v akej to fáze, minulý sme sa o tom bavili zrovna na streame pred pár dňami a niekto povedal, že už to zrušili, že napadlo ich, že je to strašná kravina. Mne sa práve že zdalo zrovna to je to, čo je jedna z tých vecí, ktorá ten Wargaming nemá dotiahnutú po rokoch, aj napriek tomu, že to bola vec, ktorú si žiadala komunita a to bola jedna z vecí, ktorú tu chceme fakt viacerí a roky. To znamená oceňovať spot, ako je to napríklad na tankoch. Tie lietadlové lode by neboli taký pain, fakt, robili by hlavne tú podpornú úlohu v tejto hre, aj pri tom setupe, ako funguje dneska, keby za to dostávali tú patričnú odmenu alebo to, čo si zaslúžia. Ty dneska to, že svietiš lode, máš absolútne hodnotu nulou. Tebe to nedá ani viac kreditov, ani viac expo, nič ti to neurobí. Môžeš mať naspotovaného damage aj 500 000 a urobí ti to úplne hovno. Samozrejme 300 000 je ako 330, čo mám ja v živote max. Mám taký dojem spotnutého damage. A nebolo to určite z lietadlovou loďou, lebo samozrejme to je úplne aj ľahšie svietiť ľudky. Takže
Toto je nás jedna z tých vecí, prečo dedečka nechodia do kopov, prečo lietadlovky nechodia hantí len dedečka, pretože kámo, keď je dobrý dedečka, tak sa tomu vie vyhnúť, nie každá lietadlovka má usporiadanie tých letiek také, že vie narobiť tomu dedečko okamžitý proste, okamžité peklo a ho vyhantiť dedečka typu európskeho národa, to znamená Halandy a podobné srandy, no na to lietadne chceš ty vole, aj keby si sedel v neviem čom. To akože ani omylom nad tým nechce krúžiť, to keď zapne tú baraž, ty vole, tak to vysaje z toho neba aj lietadla, aj lietadlovky z ďalších dvoch map. To je úplne šialené. Takže nerobia tie lietadlovky to, čo po nich ľudia chcú väčšinou. Takisto aj tie detečka, že nechodia spotovať, nechodia svietiť to, aby sa ostatní nastrelali, ale nerobia to len preto, lebo to není nejako v tej hre ocenené. To znamená, keby sa konečne tento parameter zmenil, tak aj tie lietadlovky budú menší pain, pretože nebudú útočiť hlavne na bitevky niekde v prdeli vzadu, aby aspoň niečo v tej hre urobili. Tým pádom môžu kľudne ísť a atakovať aj krížniky, lebo on vie, že on nepotrebuje mať ten mega veľký primárny damage na tej lodi urobený, pretože on dostane plnú prdel expov a bodov aj za to, že bude aspoň tie krížniky svietiť pre tie bitevky. A fakt tá hra dostane oveľa väčší rozmer a ten teamplay. Len VGčko musí do tej hry zakomponovať konečne ten spotting damage taký, aký má byť. A tým pádom totálne zmení aj úlohu tých lietadlovek dedeček. A preto je to také jednoduché, na tankoch im to funguje. Takže kdokoľvek, kedykoľvek bude chcieť niekde apelovať na VGčko, na oficiálne streamy a podobne, fakt im povedzte, jednak plus minus matchmaking musí byť plus 1, bez ohľadu na to, či budeš čakať o minútu dlhšie na hru alebo ne. Vážne je to nechutnosť, keď osmičkové lode drtia šestky alebo desiatky, osmičky a podobne, je to absolútna blbosť. A druhá vec je fakt ten spotting damage zaviesť tak, ako má byť, aby fakt tie lode, ktoré tu, máme tu už 5 tried lodí, tak nech si tie lode plnia to, čo tie lode majú plniť. Nech každý tým pádom nemusí hantiť len damage a killy, lebo to je jediné, čo je oceňované v tejto hre. Takže, toľko môj príhovor na pondelok. Koľko za to sa vykecal? Dneska bude tichý stream asi. Dneska ten stream zapnem, buďte mikrofón a budem si to len pískať do toho. Dobrož. Toľko na dnes. Jurimu veľká gratulka k tejto medaili. Veľká poklona, veľká gratulka. Vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme večer na streame. Čus!